Tak pojďme tu po chodníku. Dobré. No zůstanu bez těch dvou. Já. Ideš moje. Královna Instagramu má na dnes odrobené. Šichta sa skončila a teraz horsa do luxusného hotela. Prečo prezidentský apartmán? Ja si myslím, že ľudia už by mali byť zvyknutí na mňa, že ja vyberám len to najlepšie. Čo sa týka sumy, ja neviem, nebudem prezradzať sumy. Akože prečo by som mala prezradzať sumy? Je to moja osobná a súkromná záležitosť, takže ja si myslím, že toto si uchovám pre seba. Dobre. A prečo iba dva poháre? Kto nepije? Ty. No určite. Tak za neozývaj. Ja z flášky pôjdem. Schod, to je mega. Oh my gosh! To je moja izba. No to je moja izba, babi. Spím s tebou. A vy si poďte pozrieť teda tam svoje izby. Vy si poďte tuto oproti pozrieť. Keď kráľovna zavelí, všetci musia poslúchať. Také sú pravidlá.